Z nového videa z hry Slap Tower na Robloxe a budeme hrať s hostiteľmi. Už som s nimi hral. A toto sú naši noví hostiteľia. Ahoj. Čo? Dobre, takže ideme hrať Slap Tower. Ako považujete túto hru? Je za vás dobrá? Ako je v pohode. Je tá hra dobrá? V pohode. Je v pohode, ako vidíte. Je veľmi dobrá. A ja som hneď spadol, nevadí. Ospravedlňujem sa, že som už dlho nenatáčal videa, lebo... No, proste mal čas. Ako vám to ide? Nič moc. Takže dobre a nič moc, okej. Ja som na modrom. Ja som tiež na modrom. Ja som za to bola. Okej. Nie, som na zemi. Okej. Takže ľudia, ideme. K najväčší profici. Čakáme sa na zelenom. Ja už ťa vidím. Čau. A ja teba. To ma skakuje. Ono. Spadol. Som na zelenej. Čaute, ja som za vami. Ne. To nevadí. Bacha, ale tam je sleperka potom. Som slepnul. A tu, kde som ja? Príde k nám 7 autobusov Angličanov na agroturistický pobyt. Kamo? Ja som rovno za tebou. Aha, čau. Spadol som. Som tiež spadol, ja som tesne za tebou. Že ľudia, vlastne sa vám to páčiť. Som túto hru hrával, čiže... Viem, ak si to hral. Som tesne za tebou. Okej. Ale už je dole. Dobre. No, to tak môže byť, takže... Takže ľudia. Veľký problém. Je to veľmi... akože nie je to ťažké, čiže... To... Keby to netrolili. Ja som nejaký seknutý. Oni tu trolia úplne. Zlatý, toto nemyslíš vážne? Ale myslím, Ty víš velice dobre, jaký já mám názor na prírodu jako takovou. A chodnenu na pešo všeobecne. Čo robí? Obecné zastupiteľstvo zhodne, že toto je spravodlivý trest za tvoju sabotáž točku. Obecné zastupiteľstvo? Dovolí sa zasnať, môžeš. Ne! Dostavili 2. Ja som ťa videl, jak si spadol. Nechci stihnať dosť. no tak si dáme. Máme vám vedieť, kedy sa tam dostane. Čaute, zatiaľ. Zatiaľ. Ľudia, čaute, sme tu, čiže idem. Bum, idem prvý. Poď teraz ty. Rýchlo. Nie, ja som spadol. On nás sa spadol. Rýchlo, poď. Skoč. Tak, poď prvý. Poď prvý. Nie, netrol. Prečo? Tak ja idem. Idem, krásne. Môžeš ísť hneď. To padá. Ja som nevedel, že to padá. Sme tu. Teraz sme na rúžovom, čiže... Ja nechcem spadnúť. Čo to je? Dobre, si tu. Bola na takom obličku. Jeden hostiteľ už sa odpojil, no bohužiaľ. Jeden môj kamoš teda. Poď. Nie! To čo je? Tento prales je portálem do minulosti, kdy celou Austrálii. Skúsime niečo. Ja som zase spadol.
Už si povedal, že ďalší náš si povedal, že už nejde hrať. Čiže no spadol na začiatok. La grande extinzione. Čiže nevadí, čiže to zvládne. Ja sorry, ale už nemám na to. Hop, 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 hop. Dobre, dali sme to. Ideme ďalej. Ideme. Ideme. Sme na fialovom, toto je úplne easy. Ok, keďže je to tak isté, takže to je tu tento lat. Joj. Skok. Poď bum. Bum. Yes, dali sme to. Hop. Ne. Dobre, sme na fialovom. Pozvem sa vám. Ok, ľudia, takže ideme na to. Jump. Dali sme to, osvojím sa vám na modrom, slabo modrom. Vy ste si mysleli, že na začiatku to modrelo nie. OK, takže ideme na to. Tu ide hrať Steel Brainrot. Napíšte do komentáru, akú ďalšiu hru si mám zahrať. A pripojil sa teraz. No, na začiatku, ale okej. Tu je lat. Dali sme to, ľudia. Jump. No, tak to bude. O nie. Poď. Jump. Ok, to sme dali. Hop. Dobre, ľudia, my ideme na tmavo modré, ľudia. My ideme na tmavo modré, čo na to hovoríš? Wow. No ďakujem, veľmi si to cením, že si ma podporil. Toto je nenávidím. Tu sú schody. Sú krásne schody. O nie, tu je toto hnusné. To čo je? Ja to teda nepoznám teda. Skúsime to. Tak, jump. Ozveme sa vám, keď ide. Sme na začiatku. Nepodarilo sa mi to. Nebojte sa, bude ďalší diel a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute a nezabudnite dať like a odber. Čaute.